Sedíme tady s Mirou Remem, s jedním možná nejprogresivnějším sovětským dokumentaristou mladým dneška. To je pěkné od těba. Již za svůj studentský film Arci Versi získal snad 40 filmových cen a jakoby dalších filmů například byla Kultura a zde na festivalu přišel svým filmem Comeback z prostředí vězeňství. Vy v tom filmu vlastně otevíráte tu otázku toho vězeňství, kdy ty věznice by měly být jakoby nápravné zařízení, ale v podstatě tím filmem ukazujete, že to tak není. A mě by zajímalo, jak se změnilo to vaše vnímání tady toho problému při natáčení toho filmu. Tak ja som si ako dlhšiu dobu myslel, že to nemôže byť nejaký účinný nástroj na to, aby človek sa znova reintegroval. Viac menej tie očakávania sa len potvrdili a ešte tá vyhlídka sa zhoršila. Že, neviem, čo by som k tomu ako povedal, ako tam myslím si, že väzenie nikoho, alebo je to tak brutálny priestor tým svojím konceptom a usporiadaním a tou koncentráciou tých ľudí v jednom priestore, že tam si ťažko človek nájde nejaký sociálny kontakt, ktorý by ho potom pri návrate na slobodu nejako potiahol dopredu. Sú to zasa kamaráti podobného typu, takže... A je teda jakoby vlastně tady ten fenomén jako toho vězeňství, co jsi tam chtěl jakoby tím filmem jakoby o tom hovořit, nebo? Ja som chcel ukázať, takto ja som bol strašne zvedavý, ako tá basa vyzerá vôbec vnútri. Pre mňa to bolo úplne nové prostredie, totálna exotika, keby som išiel niekde na Tahiti a prídem a pozerám na pláži skaly alebo nejaké útvary, tak som prišiel do basy a len som čumel, že čo to tam všetko je, jak to tam vyzerá, jak sa tí ľudia pohybujú, jak si tam vytvorili tie chodníčky v snehu a aké sú zaužívané zvyklosti. A hlavne ako vedel som, že sú tam extrémne zaujímaví ľudia z pohľadu dokumentaristu, že je to taký istý životný extrém a za každým takýmto extrémom sa vždy skrýva nejaký príbeh, ktorý vedie až k tomu extrému. Tak ja sa vlastne pohybujem buď v tých extrémnych emóciách šťastia alebo extrémnych nešťastných emócií, že to medzi tým ma ako si nezaujíma. Ja som tak svojím spôsobom taký, dá sa to nazvať, že aspoň v tomto filme, že čistý pozorovateľ situácie. Že ja teda tam nejaké autorstvo vidím, že nejakým spôsobom tam vstupujeme, čo vyberáme, aké zábery, ako to komponujeme a samozrejme, že vieme, keď nejakú scénu natáčame, že čo zhruba sa tam stane. Ale nechávame sa, ako som povedal, strhnúť tou realitou, lebo je to spojené s tým dobrodružstvom. Ja nerad pretínam niekde nič, keď cítim, že tá story je silná, aj bez toho, že by som sa tam mal ja autorsky angažovať. Väčšinou sa angažujem až vtedy, keď to nefunguje. A hľadám nejaké connections, ktoré vedú k tomu, aby ten príbeh potom ako celok vytvoril nejaký zmysluplný. Ty zábery, to ste teda ako nejak častočne inscenovali, nebo? Prišli sme do priestoru, pozreli sme si, čo tam tí ľudia robia a natočili sme to, čo tam robia. Ako tam, samozrejme, keď sme ho posunuli o 2 kroky bližšie, alebo ďalej pre tú kameru, ale tých záberov bolo minimum. Väčšinou sme to pozorovali, viacerými kamerami nabehli sme ráno do basy, do izby, normálne s vrátnikom, teda s bachárom, ten tam zasvietil, kamery sa rozložili a sme to sledovali. A niektorí tam klikovali, druhí sa tam posilovali, sa umývali, tak sme to natáčali. Ako vyslovene sme to pozorovali. Taký chaos pozorovací. Tak to je. Že som si řekl, že třeba ste řekli, tak vy si teďka bavte o niečom, na to nebol čas. My už ako s chalami, čo robím, tak už vedia, jak to spravím. Že už sme sa naučili vzájomne tak komunikovať, že bez slov už vieme, že chalani, to je dobre, to dáme, toto dáme. Ja tiež nemôžem byť všade a boli tam 3 kamery, skoro v 80% prípadov.